Dobrý večer, vitajte pri diskusnej relácii Do kríža. O pár dní, v sobotu, to bude už 35 rokov, dlhých 35 rokov, čo sa konala v Bratislave tzv. Sviečková demonstrácia alebo sviečková manifestácia. Najväčší odpor Slovákov proti komunizmu, najväčší odpor proti komunizmu v Československu od Palachovho pohrebu až do novembra 1989. K tomuto výročiu, ale ešte viac k tomu étosu a tomu, čo Sviečková znamenala a čo znamená jej odkaz dnes, sa dnes porozprávame s našimi vzácnymi hostiami. Z Prahy prišla pani Kamila Bendová. Vítajte. Vítajte. Pani Bendová je významnou postavou českého disentu a okrem iného manželkou Václava Bendu, ktorý písal v Čechách asi najpoctivejšie o všetkých úspechoch a dôležitých milníkoch tajnej cirkvi a disentu na Slovensku. Druhým hosťom je bývalý premiér, disident, spoluorganizátor sviečkovej demonstrácie Ján Čarnogórsky. Dobrý večer. Vítaj, Ján. A tretím hosťom spoluorganizátor, bývalý predseda parlamentu, disident František Mikloško. Dobrý večer. Čo bol étos? Za ten čas sa veľa zmenilo, za tých 35 rokov, možno až dvakrát sa veľa zmenilo. Čo bol étos sviečkovej demonstrácie a čo je z neho dnes? Tak ja bych chtěla říct, že sviečková demonstrace byla úplně první demonstrace, málo se na to vzpomíná, protože pak byly v srpnu 88 a později i v Praze spousta dalších, ale skutečně jako první byla tato manifestace na jaře 88 a ten etos byl samozřejmě boj za svobodu církve proti totalitnímu režimu, který tenkrát byl. Co se od té doby změnilo? Tak samozřejmě teďka žijeme ve svobodě, každý si může myslet, co chce, dokonce to každý zatím, doufejme, může ještě také říkat, co si myslí. Ale to co já považuji za bohužel důležité, je, že v té době věděli, že všechna ta krásná slovíčka, která se začátkem 50. let říkala o tom, jak bude ten socialismus, jak to bude úžasně, jak se všichni budou mít dobře, žádný chudí už tady nebudou, že ten jako najednou se ukázalo, že se zaprvé za ně i muselo zaplatit svobodou a za druhé, že nebyl úspěšný ani z hlediska ekonomie, ani z hlediska ekologie. A já si myslím, že bohužel teď, proto je to tak trošku rozpolcené, tato krásná slovíčka, která nám pořád jako nabízejí, my ještě nevíme, nebo někteří tuší, že také špatně dopadnou, ale někteří stále ještě si myslí, jako ta eutanázie a povolení prostě matkám, aby rozhodovali o svých dětech, že to všechno jako se také ukáže, že není v pořádku, ale pořád to ještě zní hrozně hezky, hrozně lákavě, jak chceme lidem vycházet vstříc a pomáhat jim. A proto si myslím, že je to teď dost rozdělené. Ján Černogorský. S myšlienkou demonstrácií 25. marca 1988 prišiel vtedy už bývalý hokejista Marian Šťastný a vtedy ich plánoval ako protest proti vraždeniu katolických kňazov, ku ktorému dochádzalo na Slovensku. Keď sme to, a teda takto to poslal tú výzvu aj teda nám, keď sme to spolu s Ferom sa nad tým zamýšľali, že ako to na Slovensku robíme, pretože Marian Šťastný nám dal slobodu v tomto smere, tak sme to vnímali ako ozvanie sa a demonstráciu, manifestáciu nie iba veriacich, ale všetkých proti nedodržiavaniu alebo úzkému, príliš zošnurovanému dodržiavaniu náboženských práv a proti nedodržiavaniu občianskych práv všeobecne. No a dnes je z toho pamiatka toho, že aj v tých podmienkach komunistického totalitarizmu sme sa vedeli zhromaždiť, zorganizovať a ozvať sa proti vtedajšiemu útlaku. František. Sviečková manifestácia bol výkrikom nenásilného odporu, ale predsa veľkej statočnosti ľudí za občianske a náboženské práva. Ja si myslím, že sviečková manifestácia našla potom svoje vyvrcholenie v novembrových udalostiach, kedy takisto to bol spontánny, ešte väčší výkrik v Čechách aj na Slovensku za slobodu, za slušný život. Ale samozrejme, už necelý rok po novembri 89
októbri 90 sme preberali v Národnej rade jazykový zákon, ktorý podľa matičného návrhu mal znemožiť Maďarom hovoriť na zmiešanom území na úradoch, čo bola formálna vec, pretože ten život tam aj tak ide svojimi kolajami. Ale už bolo takmer celé Slovensko bolo proti tomu, aby Maďari dostali toto právo. Nehovoriac o tom, že v 95. potom, keď bol ten veľký spor medzi Vladimírom Mečiarom a Michalom Kováčom, Michal Kováč sídl v primaciálnom paláci, tie demonstrácie proti Michalovi Kováčovi, tam ľudia skandovali radšej občiansku vojnu ako takéhoto prezidenta. Čiže jeden deň ho sa, na druhý deň ukrižujú ho. To zase musíme si byť vedomi, že tento výkrik, spontánny výkrik ľudí, vždy záleží tak trošku od toho, kto ho zvoláva, kto sa postaví na čelo toho. A teda bol veľký rozdiel medzi tým sviečkovou manifestáciou a novembrom 89 a potom teda tými udalosťami hneď na začiatku, na konci roku 90 a potom v čase začínajúceho teda, alebo postupujúceho mečiarizmu. Čiže toto sa mení a toto s týmto musíme rátať. A sloboda dáva ešte väčšie možnosti proste vyjadrovať sa k tomu, čo nejakým spôsobom ľudí zachytí a záleží od vodcu, ktorý to osloví, alebo od lídra. Ale ja môžem hovoriť len za seba, že čo vo mne zostalo. Vo mne zostalo ten kompas, že obrana ľudských práv je proste je niečo, čo, od čoho sa nedá ustúpiť. Že to je proste, tým by som sa chcel až do konca svojho života proste riadiť. A v tom doteraz som sa nemýlil, keď som postupoval týmto smerom. A na začiatku tejto relácie chcem povedať, že pokiaľ ide o dnešnú inváziu alebo agresiu Ruska voči Ukrajine, stojím na strane Ukrajine, pretože tú vojnu začali Rusi, pretože tam sa vraždí, ničia sa mesta, zrovnávajú so zemou, unášajú sa deti. Samozrejme, tam zomierajú úplne nezmyselne aj ruskí vojaci a ruskí ľudia. Ale ja, pretože bránim ľudské práva tých, ktorí boli napadnutí, stojím na strane Ukrajine. Čiže to by som chcel povedať, že toto je pokračovanie toho etosu u mňa z tej sviečkovej manifestácie. No, nech sa páči. Možná bych ešte pripomnel jednu tak drobnou historku. Byli sme v Bratislavie ešte s nejakými kolegy z Čech a tenkrát Vladimír Mlynář řekl, vy tady pořád máte ty pouť a chlubíte se, kolik lidí chodí na pouť a co s tím chcete dělat proti těm tankům? A já jsem říkala, no víte, ten totalitní režim je založený na strachu. Jakmile lidé začnou chodit na poutě v milionech, tak přestanou mít strach. A jakmile přestanou mít strach, tak se ten režim zhroutí. K tej vojne sa asi priebežne nejako dostaneme. Ona nie je témou tejto diskusie, ale samozrejme tie ľudské práva sa nedajú oddeliť. Ale budem to ťahať tým spôsobom, jak sme sa dohodli, ako sú tie okruhy naplánované. V tom roku 88 komunisti potlačali aj tie náboženské práva, aj náboženskú slobodu, aj tie občianske práva. Potom prišlo obdobie, kedy bola alebo je náboženská sloboda aj občianske slobody, ale teda začal o ne zápas aj o tú náboženskú slobodu, aj o tie občianske slobody. U nás padla vláda kvôli tomu a tak ďalej. V akom stave je tá symbióza alebo ten vzťah tých dvoch množín náboženskej slobody a občianskych práv? Myslím, že sú súčasťou jedného celku, s tým, že dajme tomu, že niektorí vidia na prvom mieste náboženské a na druhom občianske, ale stále ako súčasť jedného celku, druhý dajme tomu občianske, respektíve náboženské ako súčasť občianskych práv a podobne. Ale to nie je dôležité, pretože jednoducho oba takto definované celky sú súčasťou občianskych ľudských práv a preto je treba, aby ich ľudia chránili a keď sú potlačované, tak aby bojovali takým spôsobom, aký je možný za ich dodržiavanie. No a my sme to vtedy robili sviečkovou manifestáciou. No, nevnímaš napätie medzi tými, že niekedy sa mene občianskych práv potláča náboženská sloboda. Iní zase sa obávajú, že v mene náboženskej slobody sa obmedzujú občianske práva. No to si niektorí ľudia si, dajme tomu, to takto vykladajú alebo rozširujú jedni alebo druhý tak, že to vlastne potom potláča tie druhé. No ale proti tomu sa treba ozvať. No tí, ktorí
ktorí to vidia, teraz to poviem správne. Je tam symbióza či napätie? V každom prípade na Slovensku panuje demokracia. Proste všetky, tu sme prešli obrovskými zápasmi, ale vždy sa o veciach rozhodovalo vo voľbách a potom koaličné zoskupenie proste kráčalo ďalej. Čiže po tejto stránke nie je o čom diskutovať. Myslím si, že nám sa podarilo, teda v KDH vtedy, aspoň čiastočne, alebo povedal by som na 75% možno, naplniť vzťah všetkých cirkví na Slovensku voči štátu, a to tými zmluvami. Oni sa nazývajú Vatikánske zmluvy, ale také isté zmluvy platia pre ostatné cirkvi. Čiže to má obrovský význam, že sa zadefinovali vzťah základný zmluvne prezidentskými zmluvami, čiže v tomto smysle sú oni určujú aj, by som povedal, že zákony nemôžu ísť proti ním. Samozrejme, že tu teraz prebieha diskusia, ktorá ale asi patrí k slobode a k demokracii, že povedzme tá občianská časť presadzuje akoby práva pre každého, alebo práva, proste také absolútne práva, ľudské práva. Ale dnes už aj na západe si mnohí liberálni, povedzme, demokrati kladú otázku, že či ľudské práva sú absolútne, by som povedal, absolútne, či ich možno vyžadovať do proste bez akéhokoľvek ohraničenia. Či tam ináč povedanie neexistuje nejaký ten Havlov, ten horizont, ktorý predsa nejakým spôsobom určuje aj tú hranicu toho, že pokiaľ ešte môžu ísť požiadavky jednotlivca, pokiaľ nie. Ale ono to nie je diskusia. Ja to cítim ako diskusiu a samozrejme do toho vchádza, povedzme, cirkev, veriaci ľudia, ktorí zase tvrdia, že proste v tomto smere zase to, čo platí, platí a nič není možné. Čiže to napätie dneska nie je zatiaľ v politickej rovine, je v mediálnej rovine a je v akomsi takom napätí medzi týmito dvomi zložkami. A to zrejme sa nejako bude v najbližšom čase ešte zväčšovať. Ja si to podržím, ten názor, že to nie je celkom diskusia, lebo Európsky parlament nedávno prijal rezolúciu, kde kritizuje slovenskú cirkev, napomínajú za jej učenie. Na západe sme svedkami množstva procesov, kde ľudia, ktorí citujú Bibliu alebo sa hlásia k biblickému pohľadu na človeka, tak sú trestaní pokutami, drobnými väzeniami a tak ďalej. Čiže to celkom nie je už diskusia. No ale zatiaľ Slovenska sa to netýka. My to tu máme ukotvené. My máme demokraticky zvolené strany, ktoré sa k tomu vyjadrujú. Čiže zatiaľ, áno, možno, že príde k nejakým tým súdnym dvorom a nejakému napätiu medzi nami. A bude záležať, kto bude vo voľbách. Bude záležať od toho, že koho ľudia zvolia. Chcem povedať toľko, že najskôr na sviečkovej manifestácii sa zúčastnil napríklad Martin M. Šimečka, ktorý dnes publikuje skôr v liberálnych časopisoch. A vtedy napísal veľmi peknú reportáž práve zo sviečkovej manifestácie, na ktorej napísal, že on sa nezúčastňuje preto, že čo ja viem, chce menovanie biskupov pápežom, ale že sa zúčastnil preto, že sviečková manifestácia bola aj za občianske práva, za ktoré sa aj on stavia. A pokiaľ ide o dnes, alebo teda ako to treba rozumieť, no dobre, v slovenskej ústave je zakotvené, že manželstvo je manželstvo muža a ženy, ale Európsky parlament už má proti tomu výhrady. No tak ak by tieto výhrady mali ísť ďalej, zatiaľ Európsky parlament nejakú veľký rešpekt nepožíva, ale pokiaľ by mali ísť tieto výhrady ďalej, tak potom sa budeme musieť postaviť proti tomu Európskemu parlamentu, ako, alebo nazvieme to proti jednému z orgánov Európskej únie, ktorá ako taká sa definuje teda ako vrchol ľudských práv. Tu v Európe. Nie je to len Európsky parlament, je to aj Európsky súd pre ľudské práva Rady Európy, čo je není organizácia EÚ, ktorá predsa akože zadala definíciu manželstva, že sa má zmeniť. Čiže to nie je už diskusia. No moment, ale tu zase existuje isté tradičné myslenie, tradičný vzťah, povedzme, k ľuďom ináč orientovaný sexuálne. A tu si myslím, že spoločnosť je nejakým spôsobom dlžná týmto ľuďom, dať im proste akési uznanie, že proste si ich vážime, že tu sú a teda, že nikto nimi nemôže pohrdať. Čiže po tej stránke zase dať im nejakú, by som povedal, inštitucionálne ukotvenie s tým ja osobne, ako človek, ktorý
ktorý sa hlásim naprosto k veriace, ako kresťanstvu a katolíckej náuke, nemám najmenší problém. Proste, aby tí ľudia mali... Ale... Samozrejme, problém pri manželstve už sa ho dotýkam, lebo to je vec, ktorá sa týka... Ale cirkev pohrdá ľuďmi inej orientácie? Veď v tom katechizme je predsa úctivá definícia. Ja nehovorím o cirkvi, hovorím o kresťanskom cítení, najmä poznačeným ešte aj komunistickým režimom, ktorom to bolo trestné a ktorom sa takíto ľudia išli okamžite do väzenia. To tu pretrváva, to zase si nehovorme. Nie, lebo ten Európsky parlament napomína cirkev Slovensku za taký pohľad. Hej, ale... Tak nemôže napomínať, lebo cirkev má svoje učenie a tak už je ľudia. No, ale napomína. Pani Bendová, bol tu zápas za obidve tie práva, teraz je tu zápas nejaký, alebo teda medzi tými dvoma množinami, napätie medzi tými množinami. Čo je, prečo k tomu došlo? Čo je toho zdrojom? Já bych teda řekla malinko, ještě odskočila jednu takovou myšlenku, která mě naposled napadla. Prostě ve společnosti je dost problém s tím, že spousta lidí je zločinců, anebo se nechová morálně, protože mají pocit, že tohle můžou, každý si chce jenom užívat. A stát s tím popravdě řečeno moc nemůže, může trestat, ale moc s tím dělat nemůže. A napadlo mě, proč vlastně ten stát nepodporuje tu církev, která za něj tuto práci, to znamená každému říkat, co má dělat a co nemá dělat, a co je mravné a co je nemravné, a co se může a že nemůže, a že když muž opustí ženu s třemi dětmi, takže to je nemravný a je to hřích a s ním se prostě nikdo nebude bavit a přijde do pekla. Tak to dělá za něho ta církev. A proč to? Za prvé ta církev by to mnohem víc měla dělat a za druhý ten stát by měl být rád, že někdo za něj tyhle morální hlediska lidem říká. Ale co říkáte vy, to je trošku otázka toho, že někteří lidé rozšiřují pojem lidských práv. A já si myslím, to, co jsem říkala před chvíličkou, oni nevědí, jak to všechno špatně dopadne. Já nevím, jestli víte, že prostě církev je samozřejmě jednoznačně proti eutanázii. V Kanadě eutanázie je povolená. Začíná to vždycky tak, ano, čtvrté stádium rakoviny kosti absolutně se nedá ani morfiem jako ulehčit bolestem. No, tam už je 34 tisíc lidí zemřeli eutanázií. A začíná to tím, že v nemocnici chodí ti doktoři a říkají, víte, pane, ta léčba je teda denně hrozně drahá, neuvažujete o eutanázii? Musíme si uvědomit, že některé ty jejich takzvané práva, kterým chtějí, ano, jako, že to bude důstojná smrt, že to má ještě, jakmile se to zavede, to má další důsledky. Podobnou věc mám jako o rozvodech. Pamatujete si, vždycky bylo, ano, přijde z hospody, všecko propije, zbije děti, manželku, to je strašno, tak přece chápete, že se s ním ona rozvede. Uplyne 10 let, 15 let. No, nejčastější rozvod je, když ten 50-letý muž měl tu manželku, která mu prostě 30 let prala košile, ponožky, dělala mu kariéru, vychovala mu děti, dělala mu veškeré zázemí. No, teď je přece stará, ne? Tak si najde tu mladou. Opravdu? Takhle jsme to chtěli? My musíme tyhle ty jejich takzvaná práva trošku domýšlet, co to potom znamená, když se to skutečně odůvodní. A ještě řeknu jeden příklad. To je skutečně konkrétní příklad z pražské porodnice. Nějaký dva manželé si rozhodli, že si teda pořídí nějaký to děťátko, někde sehnali vajíčko, někde sehnali spermie, nechali to nějakou Ukrajinku porodit a holčička se narodila postižená, má ručičky nějak. To je dítě, které se okamžitě dá do ústavu. To je dítě, které neví, kdo jsou rodiče, protože právo na tatínka a na maminku je, myslím, to nejzákladnější lidské právo. A nemá nikoho, kdo by se kdy v životě o ně staral. To je prostě naprostý odpad. Je to úplně příšerný. Takový dítě najednou přivez na svět a říct mu, nikdo se o tebe, nikoho nezajímáš. No len k tomuto, všetky ty práva, které tomu práva v tom současném zmysle slova viedli, to všetko je považované za právo. Hej? Že ľudia majú mať právo všetky tie veci robiť. Margareta Thatcherová kedysi to nazvala, že nemáme len human rights ako ľudské práva, ale human wrongs, čo sa asi nedá preložiť, ale akože opak práva. Povinnosti. No wrongs je, že v tom je chyba. Prečo to prišlo? Čo je toho zdroj? Môžem. Pretože jednoducho v posledných 10-20 rokoch sme svedkami toho, ako liberálny svetonázor sa zmocňuje vlastne vlády nad svetom a teda vnucuje spoločnosti svoje predstavy o ľudských právach a nie tie, ktoré sú zakotvené v desatore.
A Fero, prepáč, že budem reagovať na teba, ale keď hovoríš, že si zaslúžia, aby úctu a podobne, však majú. Veď na Slovensku, čo je lepší príklad než Slovensko, keď na Slovensku nebudem menovať konkrétne osobu, ale jeden z troch hlavných ústavných činiteľov bol proste inej orientácie a absolútne mu to na Slovensku neprekážalo. Práve naopak, aj ďalej potom bol v prieskumoch verejnej mienky, bol na čele prieskumov verejnej mienky. Čiže slovenská spoločnosť, hovoríme o slovenskej, ale samozrejme to platí aj o iných spoločnostiach, slovenská spoločnosť to prirodzeným spôsobom usporiadala tak, že žiadne problémy, žiadny nedostatok úcty tu na nie je. Tak potom, čo treba? Tu nejde celkom ani o vzťah k jednotlivým ľuďom. Tu ide o to, že ak povedzme dvaja ľudia, teraz ja, to sú dospelí ľudia, ja sa nemôžem miešať do intimného vnútorného života nejakých dvoch ľudí. Ak dvaja ľudia, povedzme muži alebo dve ženy, chcú spolu žiť, tak ja by som im umožnil ten základ, to, čo napríklad dala vtedy tá Saska, že môžu nahliadať do zdravotných a môžu dediť, s tým nemám najmenší problém. A to je isté aj spoločenské uznanie. Vy ste dospeli ľudia, takto si predstavujete svoj život, tak to je vaša životná cesta. Čiže to je, ja som myslel na toto skôr. Nie? V tom nie je problém. Tak. Asi by ste nečakali pred 35 rokmi, že sa budete rozprávať o takejto téme po 35 rokoch. Tak veď život ide dopredu, ale ja by som chcel povedať ešte inú vec. Prečo mala cirkev v Čechách aj na Slovensku, prečo mala takú vážnosť za komunizmu? Lebo nemala žiadnu moc a mala silný morálny hlas. A toto je východisko, s ktorým si budeme musieť poradiť cirkev aj na slobode. O tom, že kto bude v parlamente, aké zákony bude prijímať, budú rozhodovať ľudia. Cirkev má povinnosť, nie že právo, má povinnosť hovoriť, že čo je jej učenie a čo je pravda, čo nie je pravda. Ale ten svetský svet pôjde tak, ako si to ľudia zvolia. Ak si ľudia zvolia také strany, ktoré príjmu nejaké zákony proti cirkevným, tak cirkev bude musieť protestovať, ale my chceme nejakým spôsobom nabúravať ten základný princíp demokracie, že tie politické strany vyjdú z volieb, to veľmi ťažko. Vy ste, pani Bendová, v tom svojom predchádzajúcom stupe hovorili niečo, čo je vlastne ako keby opačnú tézu to mal, než to, čo povedal František, že tá, povedzme, Fero to nazval, že sa nechce miešať do tých intimných vzťahov tých ľudí, ale vy ste povedali, že to je dôležité pre chod tej spoločnosti, že no, ten príklad na tej surogátnej matke a tak. Tiež sa to môže považovať za intimnú vec, že či sa rozhodnú mať dieťa niekde a nejako. Chceli by ste na to nejako zareagovať alebo skôr popísať, že v čom vy vidíte problém, že prečo to má byť nejakou možno verejnou témou alebo nemá byť, neviem. No, já si myslím, že bychom si měli jako spíš začít ptát, že 2000 let ta církev tady něco hlásala a že bychom se měli ptát častokrát, jestli náhodou nebyla moudřejší, než my si myslíme. Že spousta věcí, které nám předkládala, byly ty věci, které jsou prostě naprosto potřebné. Vzpomeňte si například, jak kdysi v pořádce vykládalo, jako rodiče a Mariša, že tohle rodiče dávají dohromady manželství a jenom proto ty pole chtěli jít spolu a jak to bylo strašné. Tak. A když se budou lidi brát lásky, to bude úžasný. Všichni se berou teď z lásky. Třetina manželství se rozchází. Takže jako prostě některé ty věci, které tenkrát byly, nejsou. Já občas o tom jako přemýšlím a říkám, například, když se mluví o tom, že teda církev říká, že když spolu dva lidé chodí, tak mají počkat do té svatby. No ano, samozřejmě to je období, kdy se mají rádi, kdy jsou strašně šťastní, když jsou spolu a když si spolu povídají. A když se hledají veškerý, jestli mají společný jazyk, jestli mají společné zájmy, jestli v tom životě chtějí děti, nechtějí děti, chtějí cestovat, nechtějí cestovat. Když si tohle všechno nevyříkají, tak pak se nemohou divit, že teda to manželství není tak pěkné, jak si oni představili. A spousta takovýchhle věcí zjistíte najednou, že to jsou velké moudrosti, které nám pomáhají. Moje dcera vždycky říká, že desatero je cesta ke šťastnému životu. A oni nám potom předkládají pořád ty ženy samoživitelky a ty chudáky a tohle vyhozený. A člověk se vždycky říká, ale počkejte, nebyl na začátku toho někde nějaký hřích?
Nebylo to nějaké porušení těch obyčejných pravidel? Buď že ten muž je nemožný, anebo že ta žena jako... Ptajíme se na to taky a neptejme se jenom, proč se dostávali do těžkých situací. Snažme se jim poradit, že do těchto těžkých situací by se nemuseli dostávat, pokud by nějakým způsobem přece jenom ten řád dodržovali. Já s tebou úplně souhlasím v tom, že prostě, keď som aj v diskusii, a nedávno som bol v diskusii o odluke cirkvi od štátu, tak som povedal tým prítomným, aby si uvedomili, že cirkev tu je, povedzme, na Slovensku už vyše 1000 rokov, a teda nemôžeme ju vôbec porovnávať s nejakou neziskovou organizáciou alebo tretím sektorom alebo občianskym združením. To je smiešné. Na druhej strane my si myslím uvedomiť jednu vec aj priznať, že tá cirkev prechádza tiež obrovskými vnútornými problémami, aj morálnymi. Povedzme tie veci okolo pedofília, to samozrejme môžeme povedať, že to nie je len v cirkvi. Ale s tým sa cirkev nejakou v dnešnej dobe musí vysporiadať, aby znovu získala, aby som povedal, ten placet toho, tej morálnej autority. Čiže my žijeme dobu, kedy sa toho nakopilo trošku viac. Nielen ten, by som bol názory liberálneho sveta alebo sekulárneho sveta, ale zároveň si myslím, a v tom je pre mňa pápež František nádejou, že hľadá si nejaké nové postavenie, potrebuje sa nejako vnútorne očistiť. A či chceme alebo nechceme, toto zase musíme v diskusii priznať. No a k tomu posuniem tú otázku ďalej, že ten rok 88 pred 35 rokmi ten zápas, tie požiadavky boli o tom, aby na Slovensku sme mali menovaných biskupov a súčasne tá akcia bola vlastne vystúpením katolíkov do verejnej sféry, takým veľmi sebavedomým, úspešným. Čo je s tým po 35 rokoch? Čo je s tými kresťanmi vo verejnom živote, v akom sú stave a čo je s tou cirkvou po 35 rokoch? Nech sa páči, veď. Možno, ja. No ja si myslím, že to pokračuje, ale takým spôsobom, akým to pravdepodobne nikto neočakával. Zhruba pred rokom, alebo kedy bolo sčítanie ľudu tu na Slovensku a aj v iných krajinách. A teraz postupne sa tie výsledky, povedal by som, zverejňujú a analyzujú a podobne. A z tých výsledkov vyplýva, že veriace ženy, no konkrétne boli vzaté katolícka cirkev, evanjelická a grékokatolícka cirkev, majú o 8% viacej detí, v priemere teda, než neveriace. No ale najväčším problémom teraz na Slovensku, aj v iných krajinách, je demografia. Že nebude mať kto platiť penzie a podobne na starých ľudí o niekoľko rokov. Čiže vidíte, že veriaci ľudia sa prejavujú takto. To je spoločnosť v poriadku. No, ale keď ide o tie elity, hej, že biskupy, politici, a nie len politici, však verejná sféra je širšia než len politika. Čo je s kresťanmi teda vo vedení cirkvi a s kresťanmi vo verejnom živote po 35 rokoch? Aký je ten stav? Teraz ja budem provokujúci, ale prepáčte mi to. Ja stále vystupujem ako kresťan, ako katolík a zároveň ako rusofil. Na rozdiel od Fera, pokiaľ ide o Ukrajinu, som na ruskej strane. No, ale vystupujem tak, pretože viem si svoj postoj odôvodniť. Je to zvláštne, že od obhajoby ľudských práv počas sviečkovej manifestácie si sa dostal k potláčaniu ľudských práv. Ale prosím, je to tvoje rozhodnutie. Na to budem potom reagovať, ale... Ja by som povedal, že po novembri 89 katolická cirkev zažila istý šok zo slobody. Že ona zrazu videla, dostala sa do slobodného sveta, na Slovensku teraz myslím, dostala sa do slobodného sveta a videla proste upadajúce cirkvy na západe. Prázdne, vyprázdňujúce sa kostoly a podobne. A do dnešného dňa nevie nájsť spôsob, ako sa otvoriť a prípadne konfrontovať s touto novou realitou. A to je vec, ktorú zatiaľ nevyriešila, ktorá ju čaká, či chce alebo nechce, lebo tá sekularizácia, konzum a internetázia spoločnosti beží a proste tí veriaci sú pod toho tlakom. Verejný život? Verejný život. Kresťania vo verejnej sfére. Ja si myslím, že veď bežne, není ich počuť, ale sú prítomní vo vede, v kultúre, ale nám chýbajú akési všeobecne príjmané autority. To, čo bolo za komunizmu, bol Hanus, bol Trstenský, bol Korec a boli ďalší ľudia a u vás Benda a títo všetci, tak takéto osobnosti sa vytratili.
Ja si myslím, že aj to majú o niečo ťažšie, pretože ten život sa veľmi posunul dopredu a dneska byť aj špičkovým odborníkom a zároveň aj by som povedal nejakou možno takou autoritou na poli kresťanstva a podobne, nie je také jednoduché, znovu sa to len hľadá, ale veľmi to nepočuť, no veľmi to nepočuť. V Čechách by človek zvonku, tak by sa zdalo, že by to malo byť lepšie, veď premiérom je katolík, Peter Pavel, ten je asi všetko, čiže to neviem, či je katolík alebo není katolík. Áno, samozrejme. Tiež je katolík, samozrejme. Ale teda premiérom je katolík už niekoľkatý v rade, hej? V Čechách tých katolíkov na tých premiérských postoch bolo viac. Ale aká je pravda? No, ja si hlavne myslím, že zapomínáme na to, že je to vlastne v podstate všecko zázrak. Uvědomte si, že 40 let skutečně do té církve jako bušili horem dolem. V Čechách existoval pan biskup Očenášek, který dával dohromady takzvané kamínky. To byly takový obyčejný příběhy obyčejných lidí. Takový ten typ jako, ptali se mě, jestli chodím do kostela, jsem řekla, ano, jsem katolička, tak mě druhý den vyhodili, učitelku. Jo, takový typ, 40 let toho bušili. Takže to, že ta církev prostě existuje a naopak se lidi vstupují do církve, máme církevní školství, církevní zdravotnictví, církevní literaturu, to je prostě spíš zázrak. A i náš současný pan prezident šel do kostela prostě poděkovat za a poprosit o sílu do budoucna. Takže já si myslím, a veškeré, kdykoliv máte někde nějakou pouť, vždycky to začíná mší. Já si myslím, že na tom ta církev není zas tak špatně, protože jako v Čechách se pořád říká, ano, my jsme nejateističtější stát, ale já na to občas říkám, víte, ale u nás, kdo řekne, že je katolík, tak je katolík. Není to žádné jenom, že teda babička chtěla, aby se k tomu přihlásila. Je to opravdu katolík. A někdy se podívejte na popeleční středu, jak jsou kostely absolutně plný. Protože to tam chodí i ty studenti, jo, proto to beru tu středu, protože normálně pak odjíždějí domů a tak, ale když jsou v Praze ve středu, ale tak je jenom většinou jenom jedna mše, tak to je prostě to je narvaný kostel. Nie je to Praha, alebo teda ještě možno Morava, lebo keď počúvam českých kňazov a kamarátov, tak tie kostoly, celé tie Sudety a vlastně tie Čechy, většina tých Čech, tak počúvam skôr něco jiné. Tak my máme ty velký, že jo, Stará Boleslav nebo Veleslavín, tam vždycky Velehrad, tak tam vždycky je strašná spousta, jako ty poutě i u nás jsou poměrně velké, ale hlavně si myslím, že skutečně i ty jednotlivé města a vesnice vždycky mají pocit, že když jako je nějaká pout, mají nějakou oslavu 300 let nebo 500 let města, vždycky to začne mší a ta spolupráce je, myslím, velice dobrá. A ještě se spýtám na těch křesťanů ve veřejném životě, že jste povedal, že ten, kdo je teda katolík, tak to je už katolík. Ale platí to aj v tej politike? Majú agendu, snažia sa niečo zmeniť k lepšiemu, alebo len... Ja myslím, že áno. Že áno. My tam je, máme je v týchto témach rozdiel medzi Babišom a Fialom, povedzme? Alebo obidvaja bránia len status quo bez ambície niečo zmeniť? Tak ani náš bývalý pán premiér nesouhlasil s Istanbulskou smlouvu a neodvážil se jí dát do vlády, takže nakonec jakýmsi způsobem i v tomto směru se zachoval z našeho hlediska dobře. A ještě bych řekla jednu drobnou poznámku k Istanbulské smlouvě. Ta začíná jakýmsi povídáním o tom, že ženy byly vždycky ponižované a že vždycky byly jako na tom špatně. Tak. A já se vždycky ptám a říkám, ale promiňte, o jaké společnosti to mluvíte? Jako v evropských křesťanských světech žena byla vždycky výše postavena společensky. Když žena vstoupila do místnosti, tak všichni muži vstali. Není pravda, že žena byla společensky níže postavena. To si vyprávějte o jiných zemích, ale ne o křesťanských. Reakce. Já jsem chtěl jen povedat toľko na adresu České církvy, že prostě vidím ten velký rozdíl v tom, že Česká církev si je vedomá, že je menšinová, že nemá moc a to je úplne iné východisko, je pastorácia, pôsobenia potom, ako keď niekto si myslí, že vlastne tí ľudia prídu sami do kostola a nemusím hľadať ku ním cestu. Čiže ja vidím v Českej cirkvi aj istý vzor, ako v budúcnosti v týchto našich tradičných, povedzme, krajinách, ktoré patrili pod komunizmu, ako pôsobiť. Najskôr o to zastávanie sa ľudských práv teraz, alebo ako. No, ja som sa ozval, keď napríklad v máji 2014 v Odese príbrženci súčasného ukrajinského režimu pred kamerami dobili a podpálili asi 50 ľudí a žiadne trestné stíhanie tam nebolo.
Fero, ozval si sa, keď teraz berú na Ukrajine kostoly pravoslavnej cirkvi, ktorá sa hlási ku moskovskému patriarchátu? Asi nie. Neozval som sa, pretože moskovský patriarchát hovorí, že kto ide do vojny, tak bude rovno, keď ho tam zabijú, bude rovno spasený. Veď dobre, on je vo vojne. Dobre. On je na strane proste agresora. Nebudem teraz polemizovať tu na s tebou. Ale ozval si sa, že kto dal povolenie Američanom, aby si už v 2019 začali stavať svoju základňu pri Odese, z ktorej by atomové rakety doleteli nad Moskvu za 4-5 minút, 6-7 minút. Tu sa presúvame ako keby na geopolitickú tému. Nechajme vojnu bokom. Predsa len tá sviečková mala v sebe, v tom etose sviečkovej, že on spájal. No tak nech sa to na výročie, povedzme, že nepokazí. Ale vrátim sa ešte k tomu, k tej verejnej sfére, lebo to bol úspech na tom, čo Fero hovorí, že kto organizuje tú demonstráciu alebo kto formuluje tie požiadavky, na tom niečo je. Napokon my tie uplynulé obdobia, povedzme 10-20 rokov, vidíme, že kresťania veľmi do týchto vecí nevstupujú. Keď sú doplnkom, ale nesprávajú sa tam ako kresťania, hej, že nevnášajú tam tú agendu tak, jak ste to robili vy. Prečo? A v Čechách je to, myslím, podobne s tými milión kvíľkami a ďalšími tými aktivitami. Tí kresťania neformulujú tie verejné požiadavky. Kto chcete? No môžem začať. Ty a potom ja. Ja si myslím, že z veľkej časti preto, že médiá dostali do rúk liberálne kruhy vo svete, nie len u nás, teda vo svete a aj u nás. A preto vlastne takí kresťania, ktorí by chceli a mohli toto formulovať, tak sa do médií nedostanú. Počkej, ale v 88. médiá mali v rukách komunistické kruhy a nebranilo vám to. Nie, dobre, ale práve preto, že ich mali otvorenie komunisti v rukách, tak kresťania, ktorí vystupovali, povedal by som, ako tajná cirkev, už no na poli len tajná, tak požívali veľkú autoritu. Ja vám môžem povedať, že ja som teraz viacej známejší ako rusofil, ale na uliciach ma viacej zdravia ľudia, ako keď som bol predsedom KDH. No to hovorí čosi o slovenskej situácii, atmosfére. No neviem, že ako bránia, veď tu máme reláciu, úplne slobodne rozprávame, každý, čo chceme. Nie, ale hovorím o demonstráciách teraz. Ja som položil... No. Hej, že povedzme o tej gorily, tie demonstrácie všetky. Ja nehovorím, že to má byť vždy na silu, hej, že tam ten nejaký kresťanský program. Ale on vlastne nie je vôbec, hej, v tých veľkých demonstráciách. Nie sú tam kresťania, ktorí by do toho vnášali niečo kresťanské. Ja si myslím, že kresťanstvo, budem hovoriť teraz za katolícku cirkev, je veľmi vnútorne rozpoltené, aj keď si to nechce priznať. Proste najsilnejšie a najhlasnejšie sa v týchto veciach hlásia ku kresťanstvu a ku katolíckej cirkvi politické strany, ktoré si myslím, že ju zase zatiahnu do katastrofy, ak by sa im mala prispôsobiť. Mám na mysli teraz to ľudová strana naše Slovenska a podobne. Proste to sú neni pre mňa tí, ktorí by boli zástancami demokracie a otvorenosti a tolerancie. Ale to predsa ich kresťania ani nevolia, to ide úplne niekde mimo. No ich volia veľmi kresťania. No, veľmi ich volia kresťania. No nie, však to prieskumy preukázali, že to kresťania vlastne, to sa míňa kresťanským prostredím. Oni nejakú symboliku pracujú, ale to ide proste úplne mimo. No ale hlásia sa verejne na všetkých tých demonstráciách za rodinu vidíme len zelené zástavy a červené zástavy. No proste, kým si aj cirkev nejako nepovie, sama pred sebou nezodpovie, že čo chceme hovoriť, tak veľmi ťažko bude môcť oslovať aj verejný život. Môžem. Poďme do Ameriky, lebo je to, povedal by som, miernejšie, pokiaľ ide o Slovensko. No berme si dvoch amerických katolíkov, Bidena, prezidenta, a Buchanana. No Buchanan sa do normálnych médií nedostane. Ale Biden je samozrejme ako prezident, ale schvaľuje, neviem, či eutanáziu, ale v každom prípade schvaľuje potraty a tak ďalej. Čiže pretože americké liberálne médiá jednoznačne dávajú podporu Bidenovi. Lenže v tej Amerike majú aj tie konzervatívne médiá. Tam nie je taká situácia ako v niektorých európskych krajinách. Amerika môže byť naozaj vzor aj takého zápasu o všetky tieto problémy. Vidíme z tých jednotlivých štátov, že prichádzajú informácie, ktoré sa, alebo rozhodnutia,
ktoré sa veľmi líšia od rozhodnutí Bidena, ktoré ja osobne nepovažujem za nejakého kresťana, aby som teda sa ku nemu hlásil. Ale tá krajina zápasí. Proste tá krajina nie je úplne pod vplyvom len nejakých liberálnych síl. Tá Amerika je dobrý príklad. Vy sa tomu tiež venujete. O Trumpovi ste veľa hovorili, písali. Čím to je, že ten katolík Biden nereprezentuje, hoci sa k tomu hlási a má aj priazeň z oficiálnych kruhov, že nereprezentuje tie záujmy cirkvi, alebo reprezentuje ich menej, než povedzme ten divoký Trump? Ja se ještě malinko vrátím teda k situaci u nás spíš. Já mám pocit, že teda ta naše konzervativní strana pomalu zvedá hlavu a začíná se bránit. Protože to jako pořád byl takový pocit, ano, tady něco chtějí, tak je malinko ústupem, ale teď tím ústupem čím dál tím víc. A začíná znovu to, co jsem se tady snažila říct, začíná znovu si uvědomovat, co všechno jako přináší takové manželství a co všechno přináší nějaký tenhle ten přirozený svět, ve kterém chceme žít. Co se týče Ameriky, já patřím do zřejmě velmi malé skupiny v Čechách, která jako fandí Trumpovi, ale protože si myslím, že jako je to, že se opírá o Američany, kteří prostě skutečně pracují a odmítá všechny ty, kteří jako se živí trošku na jejich úkor, tak to mně připadá prostě strašně správně. Ano, ale ta otázka je, v roku 88 povstali kresťania spolu s ľuďmi, ktorí tam išli za občianske slobody a kresťania určovali tú tému tej demonstrácie a symbiózu náboženskej slobody a tých občianských práv. Dnes to ako keby nefungovalo a tých kresťanských požiadaviek sa často zastávajú otvorenejšie ľudia, ktorí nie sú kresťania. Napríklad ale ten my Trump. Máme třeba jako pochod za život. Tam bývá taky dost lidí. Hmm. Takže není to úplně pravda, ale že by prostě znovu se nesnaží. A i ten způsob, jakým oni to právě prezentují, je hrozně, myslím, správný. A samozřejmě, jak říkal Janu, tak jenom katolíci mají děti, že takže nakonec. A další poznámečku bych chtěla říct, že bychom se měli snažit jako přemýšlet o té nejmladší generaci a mít trošku strach, jestli dáváme opravdu jakousi svobodu a jakýsi to, co oni třeba chtějí, nějakou romantickou lásku, nějaké velké vztahy, my jim furt něco vyprávíme, věci, které jako technikálie nějaký, že zapomínáme, že ta jejich generace možná chce něco jiného, než co jí vnucujeme. Ja toto vidím ako veľmi krásny čas, kedy sa rodí nejaké nové poslanie cirkvi. Aj veriacich, aj kresťanstva. Je to čas veľkého aj tápania, čas hľadania. Ja osobne si myslím, že sa pomaly budú naplniť aj tie slova Pia 12., ktorý hovoril na konci svojho života, že proste blíži sa jar cirkvi. Ale pravdepodobne proste musí byť aj tá zima, ktorej to mnohé veci odumrú. No, ale neblíži sa skôr tá zima? Teda keď už nehovorím, že netreba hovoriť o jari, ale... Ak sa pozerám celými dejinami cirkvi, tak ona napriek všetkým omylom vždy našla spôsob, ako sa z toho dostať. Či ja verím, že sa z toho znovu dostane a znovu nájde nejaký spôsob. Ak sa hovorí o novej evangelizácii, to znamená, že to je v úplne iných podmienkach. V Nemecku proste hovorí dneska, že musíte chodiť do kostola, no tak vás nikto nebude počúvať. Čiže nejak asi treba začať. Jak v tej Afrike, keď tam ide a spolu s nimi nejak žije. Najprv, teda v dávnej minulosti. Ja si myslím, že nemôžeme úplne vynechať geopolitický moment. Je to zle to znieje, ale jednoducho je to tak. A vtedy sviečková manifestácia jednoducho západu zapadla do istého geopolitického tlaku voči Sovietskému zväzu. Ja som bol tiež, však som bol súčasťou sviečkovej manifestácie. A preto napríklad sviečková manifestácia, Európsky parlament prijal nejaké uznesenie, kde ako oceňuje sviečkovú manifestáciu. Ale teraz, asi pred 10 rokmi, bolo v OSN hlasovanie o ľudských právach a predstavte si, že aká koalícia sa tam zišla, že Spojené štáty dali návrh tých svojej predstavy o ľudských právach, kde boli všetky tieto reprodukčné práva. Áno, všetko toto. A proti sa postavila koalícia, proti hlasovali a porazili Američanov v hlasovaní, myslím, Vatikán, Rusko a moslimské štáty.
No tak to znamená, že teraz... V reprodukčných právach sa to tak stáva. No, no tam boli nie iba reprodukčné práva, ale aj nejaké iné. Jednoducho teraz už, povedal by som, postoj bývalých organizátorov sviečkovej manifestácie, alebo čiastočne, už nezapadá do tlaku, geopolitického tlaku, tento raz proti Rusku. A preto už sa to rozišlo. No ale ja s tým nemám problém. Ja som za svojom živote zažil zázrak, že padol komunizmus, ten všemocný komunizmus na čele obrovského Sovietského zväzu. No proste tak cirkev kráča ďalej dejinami a zápasy. Ak bude presvedčivá, ak bude silná, tak proste nakoniec sa ukážu, že čo sú pravé hodnoty. No proste žijeme stále na ceste. Sme Boží ľud na cestách a stále musíme riešiť nejaké problémy. Ja by som predsa len jednou vetou zareagoval, ale už sa potom budeme len... Otázku, ja by som povedal, že otázkou je, že či tí kresťan, hovorí, že kresťania, teda cirkev zápasy, ale ja by som na to dal otáznik, že naozaj máte pocit, že v cirkvi alebo že kresťania zápasia, že nie je to tak, že sa stali trošku pasívnymi, že sa prizeráme tomu vývoju, kam ide a v zásade ani tie demonstrácie sa neorganizujú, že aj v tej politike chýbajú tí politici, ktorí by aktívne niečo nás... Nie je to tak, že cirkev aj kresťania sú skôr... No tak prvom rade si povedzme, že sviečková manifestácia bola vyvrcholením 20-ročného pohybu. Nehovoria o tom, že ideovo ešte aj v tých prvých 20 rokoch mala svoje, lebo Jukl, Krčmery, Korec, oni prišli s takým, povedal som, takým bonusom svojho života, že to sa len nadväzovalo. Čiže nechcíme si myslieť, že tá situácia dozrie hneď. Proste našou povinnosťou je žiť a pracovať a tam, kde sme, tam pôsobiť. Zápasíme? Já myslím, že ano. Že skutečně mám takový pocit, že speciálně v Praze, že se začínají objevovat prostě skupiny, které se rozhodly prostě bojovat proti něčemu, čemu se právě říká reprodukční práva, ale hlavně hledají potom argumenty, které, protože zatím měli pocit, no tak my máme pravdu, je to jasný, to jsou samé hlouposti, ale teď vidí, jak je to tvrdý, jak proti nám útočí, no tak se začínají bránit a se začínají říkat, ne, jako pravda je na naší straně. A my nabízíme něco mnohem lepšího, než nabízíte vy. A v českej politike tam je viacero katolíkov, však aj váš syn je prominentný člen ODS, predseda poslaneckého klubu, myslím. V českej politike tí katolíci zápasia? Chcú, lebo mnohé tie zákony sú iné v Čechách než u nás, že majú agendu, ktorú by presadzovali a zmeniť nejako status quo v niečom? Tak myslím, že v každém prípade sa brání mnohým věcem, který přicházejí, my spoustu Bráně. Věcí nemáme samozřejmě povoleno. Ale aj zápas je za něco pozitivné? Že? Lebo obrana a... No obrana toho, co právě ano, přichází, to něco, tak to, že tu nemáme schválenou, Istanbulskou smlouvu nemáme schválený surogátní a tyhle ty všechny věci, jako se u nás. A i teda ten potrat, jako ten je tam dlouho, ale je tam opravdu jenom jako velice v krátkém a období. A za čo sú ty katolici že víme, proti čemu jsou, ale za čo sú ty katolici v politike? Že čo vlastne ponúkajú? Tak mali by ponúkať normálny život. Přesně tak, ano. Ano, hlavně by měli si jako, já si pořád říkám, teď tady většina lidí je takových normálních, že v normálních rodinách s dětma, starají se o ně tak a těm by se mělo říct, ano, tohle je ta správná cesta, nemějte pocit, že jste něco horšího než ty, co tady si vymýšlí. Ne, vy jste ten základ toho, ty země a snaží se říct, ano, že tudy ta cesta vede. A znovu říkám, cesta ke šťastnému životu. Posledná poznámka, už máme minútu do konca, tak čo budete robiť v sobotu? Tak sa vás pýtam. Ja sa chystám ísť na tú spomienku sviečkovej manifestácie. Ja tiež tam skauti sa ujali toho, že tam budú vytvoria nejakú akoby simuláciu tej udalosti, tak samozrejme pôjdem im zdať svoju česť a pozbudiť ich. Prvýkrát, lebo vtedy pred 88 sme neboli, lebo boli sme na policii. Áno. Sviečková manifestácia je krásny odkaz. Bolo to práve slovo vyslovené v pravú chvíľu. Proste to je obrovský dar, že proste to slovo sa vyslovilo. Lebo keď sa také slovo nevysloví v tú pravú chvíľu, často prejdú 10 ročí alebo možno vôbec sa už nevráti tá možnosť. Čiže nejakým spôsobom to sadlo, treba znovu zdať česť dvom ľuďom na západe, to bol Marian Šťastný a Paolo Arnold, ktorí s tým prišli a potom nejak vystihli ten moment. Čiže
ten hlas ľudu niekedy nevieme z ktorej strany príde a je prorocký. Pani Bendová, vytuším, ešte stále organizujete také svoje salóny od hlbokého komunizmu do dnes. Sviečkovej sa budete venovať niekedy? To neviem, ale je možné, že si tam o to budem také vyprávět. No aspoň by si mohla ponúknúť sviečku. Ale já si myslím, že bychom všichni měli být vděční za to, že skutečně zase veškerá občanská práva, o která se tenkrát bojovalo, jsou splněná. A měl být za to teda vděční, že 30 let skutečně tady ta společnost byla svobodná a i ta církev byla svobodná. No co víc si můžeme přát? Už len tu budoucnost. Pani Bendová, páni, ďakujem vám za dnešnú diskusiu. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme.